len turisti a turistky. Vedeli ste, že vraj kedysi dávno podľa starej tatranskej povesti žil v štrbe istý gazda, ktorý ochorel a nikto v celých Tatrách mu nevedel pomôcť? Dokonca ani tety bylinkárky s ich všakovakými bylinami natrhanými v tatranských horách. Až jedného dňa sa jeho céra dopočula, že na samom konci Mlinickej doliny, na tom skalnom štíte, rastie zázračná bylina, ktorá jej oca isto vylieči. A asi by sa tak aj stalo, keby jej cestu neskrížil vodník. Áno, počujete dobre. Naozaj vodník. Bola totiž hrôzostrašná búrka. Dievčina skákala z jedného kameňa na druhý. Keď tu zrazu sa na jednom splies, myslím, že to bolo jednoznačne pleso nad skokom, zdvihla obrovská vlna, ktorá ju schmatla do svojej moci. A v tom ju vodník schmatol ešte viac až mu srdce zaplesalo, keďže ju chcel za nevestu. A žiaľ, až na samé dno, len jej dlhé vlasy zostali nad hladinou. Teda vysied na jednej zo skál. A až znovu napršalo a uschlo, premenili sa na vodu a v dolíne sa zrazu objavil neobyčajný vodopád, ktorý dnes nie len Tatranci nazývajú vodopád skok. Wow, neuveriteľné. Ten vodopád musím vidieť. A snáď možno aj nejakého toho vodníka. A tak dnes spolu s dedom a tatinom šliapeme do nadmorskej výšky 2297 metrov nad morom. Teda ja a dedo o pár desiatok metrov nižšie na vodopád skok. A tatino až na bystrú lávku, čo je skalná štrbina vo Vysokých Tatrach, konkrétne v Solískovom hrebení, ktorá tvorí akýsi priechod medzi Mlinickou a Furkockou dolinou. Šliapeme zo štrbského plesa po žltej značke smer Linická dolina. A ako hovorí dedo, táto túra patrí jednoznačne k tým jedinečným v tejto oblasti. Dokonca vraj k tým najkrajším strás vo Vysokých Tatrách. A taktiež dosť náročným vzhľadom na skalnatý terén a kopec reťazí. že ja, ako správny knihomol, si vyššie ako ku vodopádu netrúfam. Možno maximálne na pleso nad skokom. Teda, ak tatino dovolí. Lebo hovorí, že nie je dôležité zdolať kopec vrcholov, či mať more turistických zážitkov, ale dávať si v horách na seba pozor. A tiež, že ak by ste počas túry mali náhodou nejaké zdravotné ťažkosti, aplikácia zdravotnej poisťovne dôvera vie naozaj pomôcť. Vďaka jej parádnemu samodiagnostickému nástroju. Apku som samozrejme už aj otestoval. Ako si ťažko sa mi dýchalo. A výsledok? Som zdravý ako ryba. Len trochu nevládzem. Super! Ako som sa dočítal, bystrú lávku zrejme ako prvý navštívili lovci kamzíkov. A potom, 5. augusta 1879, ju ako prvý zdolali traja turisti. Emerich Kévy, známy ako priekopník turistiky, hájnik Peter Roth a učiteľ Martin Roth. Bystrú lávku vraj nazvali Lorencovým sedlom. Uctili si tak jedného z vedúcich železiarní v Krompachoch a súčasne významného horolesca Viktora Lorenca. V súčasnosti nemusíte byť lovcami kamzíkov či dokonca ani kamzíkmi, aby ste doskákali na tento vrchol. A zdá sa, že vodopád je tiež už len naskok. ešte krok a som tu. Pod slávnym vodopádom skok. A je naozaj parádny. Ako som sa dočítal, je vysoký asi 25 metrov a je jedným z najkrajších tatranských vodopádov široko ďaleko. Dedo vraví, že padá zo skalného prahu vo výške 1789 metrov nad morom. A výstup okolo neho je zaistený reťazami, keďže vedie po kľských žulových platniach. Čiže treba dávať veľký pozor, verte mi. Každopádne je to fakt zážitok. Aj keď vodníka zatiaľ nikde, rozhodol som sa. Teda Tatino rozhodol že vystúpim s dedom ešte o kúsok vyššie. K plesu nad skokom. Juchú! Len mal by som pomaly. Rozvážne. Žiadne splašené kroky či skoky. Treba skutočne zbystriť pozornosť. A teda, poviem vám, je to skutočne nádhera. Ako som sa dočítal, toto pôvabné pliesko patrí k tým menším v Tatrách. Jeho hĺbka je približne 1,2 metra. V minulosti, ako dokazujú merania, bolo vraj síce väčšie, avšak potok mlinica, ktorý z neho vyteká, narušil skalný prach a spôsobil tak pomalú stratu vody a tie výhľady na Mlinickú dolinu. Úžasné. Tento výšľap naozaj stál za to. A ozaj, vedeli ste, že táto dolina je plná plies? Vaše oko veru poteší nejedno morské oko. Tak sa v minulosti nazývali, keďže ľud si myslel, že pleso je spojené s morom. Napríklad volie plieska alebo kozie plesá. O oboch síce hovoria aj v tej skvelej relácii Tatry na 3. ale len v skratke. Čiže rád by som ich trošku doplnil. Ako som sa dočítal, okrem toho, že volie plieska sú drobné a preto unikajú pozornosti väčšine sprievodcov a máp, tie kozie sú vraj dokonca možno až štyri. Kolísavosť hladiny a tvar dna vyšného kozieho plesa totiž spôsobuje rozdiely v názoroch. Či ide o jedno alebo dve plesá. A nemôžem samozrejme zabudnúť ani na okrúhle pleso, ležiace najvyššie zo všetkých plies v tejto oblasti. Ako aj capie pleso, ktoré je najväčším a najhlbším jazerom Mlinickej doliny. Tatino hovoril, že z výstupu na bystrú lávku má tiež super zážitok. Tých, ktorí tam vyšliapu, čaká totiž nezabudnutelný výhľad plný nielen tatranských plies. A mimochodom, vraj cestou domov z bystrej lávky cez Furkockú dolinu sa môžete osviežiť aj na chate pod soliskom, ktorá je len kúsok od tejto doliny. Ak by ste chceli, zažitú môžete i čosi skutočne neobyčajné. Pokojne v nej totiž môžete zaspať na stole. Áno, konkrétne priamo na jedálenských stoloch, z ktorých vedia chatári vyčariť až 9 lôžok a reštaurácia sa tak zmení na noc ľaháreň. Hm, každopádne. Vodníka som síce nezazrel, ale za to som si tento výstup naozaj užil. Bol fakt fantastický. A ako hovorí dedo, voda je život a život by mal byť o tešení sa. Z toho, že robíte niečo, čo vás teší. Ako napríklad spoznávanie Tatranských kopcov či vrcholov mňa. A nezabudnite, do turistického batov treba vždy minimálne 2 litre. Dopočuťte na budúce, milí turisti a turistky. Tento podcast je určený milovníkom Tatier a najmä sledovateľom facebookovej stránky Tatry. Nájdete ho aj na všetkých streamovacích platformách a na stránke cezhory.sk. Na obsahu spolupracovala Petra Tvrdá, zvuk zabezpečil Jaro Kizek a od mikrofónu vás po tatranských chodníkoch sprevádza Vladko Suchanič. Aj cez naše podcasty lepšie spoznávajte vrcholy vysokých, belianských, západných a nízkych tatier.